Koľko toho viete, či neviete o Slovensku, môžete zistiť so spoločenskou hrou Poznáš Slovensko. Vydavateľstvo Diamal ju len nedávno predstavilo na knižnom veľtrhu v Bratislave. A Daniel Korál hru teraz predstaví aj vám. Pekný deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Tak po hre Poznáš Bratislavu, či Poznáš Tatry, ktorú sme už tiež predstavili v minulosti našim divákom, prichádzate aj hrou, ktorá otestuje ľudí v tom, ako dobre poznajú svoju rodnú krajinu. Spomínala som, že ste ju predstavili aj na knižnom veľtrhu. Mohli si ju ľudia aj zahrať? Aké boli možno ohlasy a výsledky? Áno, áno, hrali sme tam tú hru. Dokonca na viacerých miestach sa dala zahrať. Ľudia boli mile prekvapení tým, keď to porovnávali s tou predchádzajúcou. My sme vlastne o hrách začali, alebo s hrami sme začali už v roku 2013 a vtedy sme pripravili takisto, začali sme hrou Poznáš Slovensko. Len tá hra bola veľmi ťažká pre mnohých. Pretože vtedy sme mali filozofiu, že cestujeme po Slovensku a vždy na mieste, kde sa nachádzajú ľudia, musia odpovedať na otázky z toho mesta, z tej obce alebo z toho pohoria. A viete, pre mnohých Bratislavčanov boli veľmi ťažké otázky týkajúce sa, čo ja viem, východného Slovenska alebo severného Slovenska, jednotlivých tých území. Takže uviazli na jednom mieste. A uviazli, áno. A preto sme si povedali, že keď budeme robiť druhé vydanie hry, musíme to celé prepracovať, ten systém. A dôležité je dať ľuďom aj možnosti, lebo vtedy tie otázky boli bez možností, čiže len jedna jediná správna odpoveď. Takže teraz pre tých šikovnejších, tí môžu rozprávať alebo odpovedať aj bez možností na otázky, alebo niektorí odpovedajú s možnosťami, ale vsunuli sme do toho aj rôzne také akoby podporné veci na tej trase po Slovensku, takže nemôže sa stať, aspoň nemalo by sa stať, že by človek uviazol na dlhší čas na jednom mieste. Malo by to byť samozrejme aj o zábave, aj keď Jasne. Je to skutočne veľmi užitočná zábava. Je tam 800 otázok. Na čo všetko sa zameriavajú? Je to dejepis, možno geografia, čo tam je? Áno. Na prvom mieste treba povedať, že vlastne tá hra nie je jedna, ale sú vlastne dve. Dva hracie plány. Čiže napríklad z jednej strany je hrací plán pre deti. To znamená, deti tak vo veku 8 až 13 rokov, alebo 14. A potom je už pre staršie deti druhý hrací plán a dospelých. Najviac otázok je samozrejme v tej časti pre dospelých a staršie deti a tie sú pozostávajú z troch takých tematických okruhov. Prvý okruh je príroda a turistika, čiže nájde tam hráč, nájde tam vyše 200 kartičiek práve z tohto okruhu. Druhý okruh je kultúra a umenie, takže v rôzne typy otázok z tejto oblasti. A tretí okruh je história a osobnosti. Takže podľa toho, na akú farbu kamienka na tej trase skončí, skočí svojim panáčikom na základe hodenia kocky, tak vyberie si otázku z jednotlivých týchto okruhov a potom teda pokračuje ďalej. Z toho prvého okruhu je pravdepodobne otázka, vymenuje aspoň 3 z 10 vrchov vyšších ako 2600 metrov, takže môžete rozmýšľať pomaličky. Áno, áno. Tiež nie je jednoduchá otázka, ale keď nad tým človek dlhšie podumá, tak na to príde. Tie 3 by mal z 10 dať. Možno človek zistí, že vie viac, ako si myslel. Áno, áno. Takže to je pre dospelých a teda staršie deti takýmto spôsobom ladené, ale nechybajú ani tzv. Bonusové otázky, ktoré môžu hráča postrčiť ďalej alebo naopak ho trošku pozastavia. Takže nie vždy sa stane, že vyhrá ten múdrejší, ale niekedy môže aj ten menej múdry, keď má dostatok šťastia. Alebo je to hra, čiže tak ju treba chápať. No. Samozrejme, je o to, aby sa ľudia v prvom rade zabavili. Štart je symbolický v Bratislave. Áno, a končíme v Košiciach, takže takto sme to prepojili celé Slovensko. Pre deti ten hrací plán je trošku hravejší a inak pripravený, lebo deti potrebujú aj iný typ otázok. A pre deti sme aj spolu s kolegom
Jurajom Kucharíkom, ktorý je teda autor aj knihy o Bratislave a zvlášť sa venuje aj lektorovaniu v múzeách pre deti v Bratislave, takže pre deti on vytváral tie otázky, ja som sa skôr špecializoval na tých dospelých. Aha, takže vy aj vy môžete za túto otázku. Áno, za túto konkrétne áno. Ale čo sa týka detí, snažili sme sa, aby to pre nich malo okrem takého zábavného významu aj taký edukačný význam. Čiže tam im tú otázku kladieme tak zoširoka, a plus aj do odpovede dávame také vysvetlenie tej odpovedi. Lebo tak by som povedal, že takou nenásilnou formou sa deti naučia toho oveľa viac a oveľa viac si zapamätajú. Takže deti majú vlastne otázky len takých troch typov. Jedna je vlastne celková o Bratislave, jej histórii, kultúre a umení. Druhá je taká, také zaujímavosti, čo sú spojené s Bratislavou, lebo cez tie zaujímavosti sa potom deti skôr aj učia ďalšie veci. A tretia otázka sú fotohadanky, lebo to deti takisto majú radi, hej. Takže fotohadanky rôznych typov. Samozrejme, fotohadanky nechýbajú ani pre dospelých hráčov, ale deti majú taký svoj detský typ fotohadaniek. Takže no a deti majú aj oveľa viac takých hracích prvkov v pláne. To znamená, že keď prídu pod Tatry a čo ja viem, skočia na políčko s lanovkou, tak tou lanovkou sa môžu previezť o hodný kus ďalej, čiže preskočia niektoré políčka, alebo niekde možno niečo stratia, lebo deti sú také zábudlivé, možno niekedy tak, keď stratia, musia čakať dve kolá, nemôžu postupovať. Takže pre deti sme sa to ešte tak zábavnejšie viac snažili ladiť. Ďakujeme veľmi pekne, všetko dobré a dovidenia na budúce. Ďakujem pekne za pozvanie. Hosťom v Metre dnes bol Daniel Kolár z vydavateľstva Dajama.